Takže čaute, dámy a páni, zdraví vás, to mám. Dneska tu máme ďalšiu časť hry Battlefield 4 online multiplayer. My sa pozrieme na mapu Operation Metro 2014 a máme tu mod Conquest, Small, máme tu Present, Hardcore. Dobre, máme začiatok hry, takže dúfam, že nám to pôjde dobre. Ja si nám nastavím LSAtko a uvidíme, ako nám to pôjde. Čo sa týka zvuku, tak... Máme to zatiaľ, pôjdem si takto kľudne, skúsime sa dostať do tohto. Tak, ja si myslím, že sme v hre a môžeme kľudne začať bojovať. V podstate máme pred sebou Bčko, takže poďme to chytro obsadiť, aby potom neboli nejaké problémy. Ako predchádzajúce mape úplne nás začali tlačiť, takže dúfam, že sa nám to podarí odohrať dobre. No, ak bude so mnou svety a poďme na to. Pozor, tuto... Tu už sú naši, tu už je to, pozerám, vyčistené. Tak, už to preberáme v podstate a je to tu už naše. Nice. Takže pečko máme. Paráda. Samozrejme automaticky prvý ma hneď chytí a hneď ma zabije. Škoda, škoda. Ja si trošku poznávam zbraň. Dlho som s ňou nehral. Paráda. Tohto by sme tam mali, skúsim prebehnúť chytro. Toto sa nám určite hodí. Tak. Bacha, tu, z tejto strany tamto je úplne zatvorené. Poď, neboj sa. Tak. Ne! Ale ja som ho dal, on akurát skýhol výstrelných tou magnumkou. Jo, škoda, mu to vyšlo, zabil ma tam. No nevadí, to sa proste stáva, ale zatiaľ to sme pretlačili, veľmi super si myslím, takže musíme postupovať ďalej. Nejaké ammo sa nám hodí, čo som tam vyhodil. Ale treba dať pozor, bo my sme ich úplne stlačili, že akože vonku. A teraz to tu bude úplná akože... Že pecka. Hej, pozor. Ako to tam vyzerá, tam to preberáme a tam skúsme prebehnúť do budovy. Fucking nice bro, už by si bol na zemi, ja som bol určite rýchlejší. To sú už naši, ale... To by si chcel veľa z takéto ďalky s nejakým ťažkým gulometom strelať. Dobre, thank you my friend, thank you. Ja sa trošku dám to kopie, hodil by sa nám tu nejaký healing. Čo sa deje? Čo sa deje s mojim šampiónikom hráčom? Ne. Stiahni sa, poď dole. Počkaj, si prebijem. Všetkých mám tu na... Dobre, poďme na to. Keď mi to tu na takto začalo trepať z obrazu, neviem čo sa deje. Ja sa ospravedlňujem už teraz vopred. Neviem to nejako upraviť. Teraz počas hry. Skúsme sa presunúť. Fucking night bro. Vystrelili. A už sa to opravilo. Počkaj, kde to ja to bojujem? Prečo som tu a nejdem naspäť do budovy, ty kokso. Ja sa tu flákam. To je sranda, mi trošku toto blblo. Za ten čas, čo oni nám preberajú naše základne. To je náš.
chytro, chytro vrátime sa naspäť, neviem prečo všetci naši tam niečo s tým. Samozrejme toho z ľavej strany sa mi nejak akože nepodarilo tam zastreliť. No škoda, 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 mohlo to byť celkom... Vidíš, teraz je to vlastne opak, my sme im to v podstate akože popreberali a oni nás začali... Aj ne, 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 to poď tak, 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 bacha dávaj. Zo spodnej strany, či náhodou nikto nám nevybehne ani z tejto strany, dobre. A pokračujeme. Nice. Hop, nevidím nič, len tmu. Huu, yeah man! To akože čo, akože vážne? Ty kakšo, pozri sa na nich, ty kakas, pozri sa, prečo som si vlastne nepozrel tú ľavú stranu. To mohla byť akože, že stran, pozor, teraz neviem, kam sa mám dívať. Doľava, doprava. Omen. Here's your ammo, go get it. Ty kokos. Dobre, teraz tým som tam začal vybehávať do rany, to je dané najhoršie vlastne, keď si úplne mimo. A nevieš, kde si, čo sa nachádzaš, vraťme sa vrátiť z pozície B a pojeme krásne zozadu, lebo ja keď tam začnem takto behať, to je... Tento s tým bulldogom tam behá, behá. Začína ma stváľať, zoberiem aj ja bulldočíka. Hop, preskočíme to. To je... Sranda, ty kakša. Hop, hop. Prebehnem si to takto tu spodkom. Ani tu na nič. Oh, fucking. Dobre, tu je ten naša, takže ja neviem, čo tu robím. A to v podstate všetko je naše. Ja mám pek na 6, ešte dokonca je super. Hop. Aj tu sú naši. Kde máme nepriateľov? Sa presunúť tak naspäť na, naspäť v podstate na tento začiatok. Zasvietím mu. Ja mám ťažký kulomet, takže spíš. Sorry kamo, ja som ťa už nestihol zachrániť. Čo? To je... Ako naschal toto. Ja to mám akože naschal, ty kokšo. Jajajajaj, no. Celkom nám to aj ide. Zatiaľ vyhrávame, vedieme. Pozor. Tam sú naši. Takže je to zatiaľ fajn, ale to... Man. To ty si akú palbu pustil. Ty kakos. Akože takýto zásobník vypustiť. To sa mi hodí. Wow!
Ty kakos, proč ho tam ty tam nezabije? Jaj. Běháš po té mape, běháš. No, hrozně, dneska jako by to vůbec nejde. Dneska si připadám, jako keby jsem to, ale byl taky nějaký poběhaj šašo. Že prostě, víš. Hop. Ty kakos. Nice. Jajajajaj. No dobré. Mi. Čo už. Opa, pozor. Presun sa. Nevím, kde jsou, čo jsou, víš. Tak je to rozházané celé, prostě. Zkusme se držet. Takto. Yeah, okay, vracím se. Ale nikoho nevidno. Ty kokos, tak já mám dneska jakože svůj šťastný den, absolutně. Absolutně mi ta mapa dneska nejde, snažím se jako z každé strany, doufám. Oh, shit. Ještě jsem se len zjavil a už padají. No a když ne, tak budem si muset dát já ostrelovačku. Pozorám, že to je čisté na obstrelovanie. Sami se najprv dookola. Tam tyto budovy jdu. Come on. Hop. Presun sa, spokojne. Pomaličky, pozor. Ho, man. Pozor, dávaj. Ty, kakos, krásne. Krásne, no. Ja to tam strelám, ale fakt 7 na 10, to je hrozné skore. Mal by si sa za ňo hábiť, ale dáme si toto. Na karabinu, ale od Skara a Zvečko. Ja som si istý, či to je... Tá, ktorú by som chcel, správne. Here we go! Fuck! Pozri sa, sám sniper! Brácho, hej, toto je celé obstrelávanie sniperov. Ty kokšu, ani neviem, či sa vám pohnúť a... To je tam. Ty kokos. Nice. Fuuu, man. Oh! Čo? Ježiš, to je hra, to je hrozná hra toto. Ty kokos, ja len... Dostali sme sa v podstate na také nevhodné miesto. Konečne to rozhodilo. Konečne to rozhodilo, že... Ja sú všetci na jednom mieste. Ale čo? Zase to máme obsadené a... Pozri. Húha. No, v podstate môžeme sa naspäť presunúť na to Ačko. A opäť to tam ide. Na sniperskú úlohu. Come on, bro. Here's your man. Ty kokos.
Ej, kráv, to som stále pecku. To není možné. Ne, nevykukuj tam. Nevykukuj tam ani. Pozor, dávaj hlavne. Ty kokos. Takhle to je akože sranda. Dobre, ty náš, to sa nám hodí. Tak. Jaj. Ten sam strelal, neviem odkiaľ, ty kokos. Teba už asi... Hop, co by som ti neradil stále, lebo tam to je dosť nepričetné. Prebi si to. Let's go. Bacha. Ako to tu vyzerá? To sú stále naši. Ne. Dobre, presuňme sa. Oni začali už útočiť na nás, zvuka. Ty kakos, ja tu chodím a kolem... Ne! Ne. Teraz chcel som ho vlastne... Oh! Thank you, my friend. Oh, ne. Staň tu v klidku, ostaň. Okay, si okay? Okay. Ešte si to prebi. Ty kokos, tento tam stojí so snajperkou, teraz som ich pušku použil. Jaj, ale som ich oživil, myslíš, že ma či niekto poživí? Dúfam, že asi nie, lebo ja som teraz spravil mega oživovaný. Trošku to... Pozor, ten sa teraz tu na nám ukrýva, čo to není pre mňa asi najlepšie, teraz... Tu sú naši, poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Z tejto strany tu je asi... Hop, prebehnime, hop. Čo je, neviem, čo nech poskače. Javín. Tak, s granátom som ho zabil. Poďme pomaličky hore. To vyzerá okej. Nevyzerá to. Tak, ešte raz sa poďme pozrieť doma. Tak, tu je to zatiaľ okej. Ja si myslím, že sme ich vystrelali aj... Prebehni si to spokojne. Hop, zľava správa, to tu vyzerá okej. Dámy a páni, ale mapa nám už končí a pravdepodobne vieme končiť aj my, no... Nebolo to najlepšie... Najlepšie odohrané, ja viem. Nice. Oh, fucker! Takže ja vám ďakujem za tú dnešnú hru v Battlefield. Dúfam, že sa vám to páčilo, aj keď nebolo to tak najlepšie odohrané. Ja viem.
Niekedy sa to nedá stále tak dobre odohrať. Hop, pozor. Nice. Jej! Yeah! Tak teraz som ich tam trošku postrelal, pekne mi tam povychádzali, ale tak aj tak, no. Snažil som sa, ako to šlo na iPad a... Hop. Pozor. Prebehneme si. Ježiš, veď to sú nepriatelia, preboha! Čo to ty robíš, Tomham? Preboha. Preboha, no nie. Tak, a mapy máme asi koniec, už nám to tu nazví. Takže ja vám ďakujem, dámy a páni. Fú, pozrieme sa. Ešte ako sme obstali na tom hroznom mieste. OK. Trošku som pohral so s ťažkým. Granátom som tam niečo pozabíjal. No a dostali sme nejaké stoji. Takže ja vám ďakujem za každý like, ďakujem za odber a vidíme sa v ďalšej časti hry Battlefield Tomham. Takže čauko.